vole! Ide za vami. Oni už utekli, sa báli. Ukážte na čo? On začal brechať a po nás išiel. Počka, on tu je bez človeka. Hej. Oh my god. On tu je sám vypustený. My sme normálne len tak išli. Čaute. A vidíte. rozbehol sa po nás, tak sme Natáčame začali. video a rozbehol sa po nás nejaký tam si pesnilo. Dobre, že nás neroztrhal. A ja to dám fakt na YouTube. Pomaly, poďte video. Idem radšej za vami. Hej. Idem za tebou, to sa nebojíš. Nie, to čo som sa mal bať psa. Čus, pís! Martina! Oni sú tam sú. Kto sa bojí, nech zvinie ruku. Pesánku. Pes. A my utekli do budovy. On išiel okolo tam. Ty vole, keď na tomto videu bude. On je, dobre, je tam. On sa rozbehol tu na to. Dobre, to je v pohode. Hej. Nej psa. To nevadí, on sa chce asi hrať. Sa zľakol. Ty vole. Čau. Ja sa teraz tak bojím. Neboj sa, on je mega dobrý. Chce asi hrať chudák. Ty vole, asi je. Chudák gej. A nemá vodítko, takže ho takto vyhodil z domu. Nie, oni si utekli asi. Dobre, poď. Chudák pes. Tam sú ostatní. Okay. To sú nekroce pes boja. Počkajte. Tiež tam sú znuka. Ja si ho chcem pohľadkať, je strašne veľký. Tak sa pohľadkaj. Poď. Je to fest, dobrý pes. Za toto mi urob. Drž videjko. Lebo na toto video musia byť som 5000 odberateľov. Bro, can't say that. No bez akože strašne cute, ale no smrdí. A sa čakáva také z osady. Toto je spomienka, pretože som vedela, že to má natočí, pretože pičia pes. O, tu je. Ahoj. A počkaj. Ty mohol naháňa ich. Hej. Hau. Zanechaj ho, tak ideme ísť odprevání. No. Ty bol tam ten pes. Ja ho zbližím. No tam je. On chce kamarátov. Nebo on sa chce hrať. Však my pôjdeme tam a vy... Hej, vy poďte za nami. Čau. Ja to normálne točím na živé. Vidíš, oni sú hambavky. Čaute. A sa boja tohto psa, ty vole, čo? Ktorý má asi 19 rokov. Ahoj, poďte. Hej, hau. Hej, potom ty nebudeš, ale bez Wi-Fi. To sú kakanky. Možno daj ruky. Chcel som to dať späť odberať. Vonku je taká zima, asi 15 stupňov minus. Tak nejak by... Ty vole. Ešte lajka odber. Ty vole. Taká zima. Ty vole. Schrán
Andy! Ty vole. Tak mrznu ruky aj tebe. Čiže to je moja sestra. Hej, ukáže mňa. A ja teba ukazujem, lebo taká... Hej, čo ste? Počujem, ukazuje brata geja. No, počúvam sestru lesbu, ktorá strčila mojej sestre druhej do ryti a ona si to užívala. Adam, ty gej. To klamu. Hej, Mám povedať ja? Stav to, že si robil? hej. Viete o tom, že on... Nie! Viete o tom, že... Nie! Tak prečo tak... Prestaň! Kaničky, tak to... To sa nemôžem zohnúť. Hej, ale tam v ruke môžeš mať. Presne. Urob. A to urob! Bundu od mňa. Jo, príde pes. Hej, to je Martinka, ona sa hanbí, vieš, ešte. Ja som jednu kňaž. Rúžová bunda. Ukáž sa! Ukáž sa! Iba raz! Aj tu. Joj, Už ťa bolo vidno. Tu pila, tu potom toto. No dobre, dobre. A lepšie, keď nemáš čapku, nie? Taká, vážne. Taká si ešte... Že ja sa tak ukazujem ako Patrik. Ja to nemám rada. Fakt bože. A ide za nami, ide za nami. A teraz fakt, predstav, že ide za nami pes. Neverte? Shut the fuck. A pozdravili ho. Hej, a robíme oni dve. Že, Mama, help me! Don't play with me, Sprinkle. Ale na to len nehaj ich tak. Poďme. Neutiekal, ho má na vodítku. No, a to zastaneš. Veď to je toto, ten. Veď to je ten pes, ktorý nerobí zle, kúkaj. Tak ho má na vodítku. No a čo? Bože, gej. Čo nám na hove zle? Veď oni sú lesby. Salami. 57 plus 1. 6, 7. Ty vole. Tento pes nám ukazuje zadok. Čo má s tým ocasom? Ono skrutený do kula. Tak to podá Matejovce. Tak to podajú Matejovce. Ale daj mi čak. Tak to podajú Daj Matejovce. mi čak, bo ti jedno odrbem. Však. Tak to škaredé Matejovce sú. A to všetci dva. Ale oni sú pekné. Dám to pekné. Začekajte tu. Veď ty vo Koreji to je peknejšie. Ale popelice tu zapraše. Vidíš? Dajte like a odber. Idem končiť. Dovidenia. Bastafix. Skončím tedy. Tu bude za chvíľu, keď rozprávame pesnička Bastafixa. Ideme na to. A začne Harry Potter. Takže počúvajte všetci, ktorí sú tu. Idem zaspávať pesničku o Martine. Na ten zase počkáme, ale počkáme buď, vyber si. Harry Potter, Harry Potter. Starý Potter, Harry Potter. Harry Potter, Harry Potter. Zabil Voldemorta. Teraz už je z jeho fotel. Šoferuje Volta. Harry Potter, podve 2 hodiny. Abracadabra, už je z niekoľka hlíny. A teraz ešte druhú. Začne iba jedno, ale dám druhú. Ale musíte dať odber. Takže na to. 3, 2, 1.
Dajte, aj zvonček. Takže. Vstávajte hovada, poďme a to píči, práce je hromada a mňa má každý. Varím tu na vypekanie, až mám pícha boku, už mi pena vyteká, nesej na TikToku, poutieraj všade prach, čo je toto za zapach, pozrieme ten povyšťavaj, ani špichu nevidím, šalát by ste chceli žrať, zemiaky poďme šúpať, kopo vás sa sladké zrať a hneď ti prídem najebať. Sorry. No, dobre, idem končať, dajte like a odber, lebo ona je pekná.